není také polečko, není také polečko, ja nie, to mi ja vse, ja nie, to mi ja vse, ja nie, to mi ja vse, ja nie, to mi ja vse. Zasial som tam žitečko, zasial som tam žitečko, rozmarin vyrostel, rozmarin vyrostel, rozmarin vyrostel, rozmarin vyrostel. Ja mám takú frajerku, ja mám takú frajerku, za mnou sa nehlási, za mnou sa nehlási, za mnou sa nehlási, za mnou sa nehlási. Som išiel, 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 zočková, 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 zočková. Zočková, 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 zočková. Odpadla mi z mojho koníčka vraného, podkova, podkova, podkovička nová. Podkova, podkova. Kto chce preschotár dievča milovať, kto chce preschotár dievča milovať, ten musí vedieť dobre utekať, ten musí vedieť dobre utekať. Ja som utekal, dievča plakalo. Ja som utekal, dievča plakalo. A mamku doma, a mamku doma, srdco bolelo. A mamku doma, a mamku doma, srdco bolelo. Thank you.
listami ďube vtáčik maľovaný. Keď sa zima vkradne za dom, nedajte mu zhynúť hladom.
Ďakujem za krásne otvorenie a dovolte, aby som vás privítala na 3. ročníku recitačnej súťaže Pečňanský hviezdoslav, ktorú zorganizoval pán starosta Jozef Lukniš za pomoci pani Rie. Môžeme aj tlieskať. Za pomoci pani riaditeľky Magdaleny Rypákovej, pani učiteľky Aleny Luknišovej a umeleckej pedagogičky Stanislavy Rusnákovej. Teraz mi dovolte, aby som privítala našu porotu. Veľmi nás potešilo, že naše pozvanie prijali pani učiteľka, ale i spisovateľka bakalára Lucia Sukeníková, pani magistra Kopuncová a privítajme aj predsedkynu poroty. Je to spisovateľka Bibiana Furdíková. Naša recitačná súťaž bude rozdelená na vekové kategórie. Prvá kategória, materská škola, mladšie deti, 3 až 4 roky. Druhá kategória, materská škola, staršie deti, 5 až 6 rokov. Tretia kategória bude tvoriť prvý ročník základnej školy. Štvrtá kategória, základná škola, mladší žiaci. A poslednú kategóriu sú zo starší žiaci základnej školy. Rada by som odštartovala prvé dve najmladšie kategórie recitátorov, ktoré oddeli vystúpenie súkromnej umeleckej školy Arts Academy. Tak, malí recitátori, vidím, že už netrpezlivo čakáte, tak by sme už aj mohli začať. Ako prvý príde sem za mňou Richard Minič. Minčiš. Skýbal štítnický bliží. Prší, plato je, čo si vrabčia grobuje, nemá čižmy topánky, posi skáče do mláky, posi skáče celý deň, ja mu svoje prinesiem. Elena Čevčeková, kuchárka. Anka malá, len čo vstala, usadáva do pláce. Babiku si očesala, teraz pečie kroláče. Len to pomáče a v mede, len to bude makový. Očeckovi s kvietkom stojde a mamičke cukloví. Bilková Šírková, dobré ráno. Dobré ráno, bábika, prišla tebe bábika. Stávaj rýchlo z postelky, dám ti trochu pielovky. Potom sa už môžeš vať, bábikov si popehať. Vilma Žinková, maška bude šiť, lade maška tu ni, živá zata bude šiť. Kocúlovi vetičku, sebe peknú sukiečku. Straka, obrila sa straka, nohu pierka šúcha. Joj, či som ja straka, strašne jednoduchá, všade čierna
a len trochu biela. Nie som vôbec, aká by som chcela. A hneď letí ku Drozdovi, dať si ušiť oblek nový. Sprav mi vestu meniavú, na chvost bodky zlaté, kosírky sem na hlavu, krídla pápernaté. Tak skladala dve na tri, všetko tam, kde nepatrí. Babi škrabi označil si, odmeral jej háby. Drost chudák spravil. Skop chmat mu ihlu na prstok, lebo rod je cháska divá. Zlodejský je odjav živá. Boj sa prizna oči, a keď ho môže sa stretnúť, odbočí. Tak, ja deťom z materskej škôlky ďakujem. A teraz mám na vás, milých divákov, otázku. Máte radi rozprávky? Áno! Jasné, čiže teraz si dáme taký malý kvíz. Takže dávajte pozor, aké následujúce rozprávky uvidíte v choreografiách a potom, kto povie správnu odpoveď, dostane odo mňa malú sladkosť. Môžeme sa tak dohodnúť? Áno! Dobre, tak dobre pozorovať. Tak to prichádzaš. Tak, nechaj to už tak, poď s nami,
šnurka, ako má správne tancovať. Keď ja nie správny chalan šmolko, mal by ten tanec zmysel mať. A tak či šmolko chce, či nechce, musí sa tancom napínať. Šmolinka nemá v úmysle tú lekciu tanca len tak dať. To pridaj, ten krok je takmer už správny, takmer už si drž trochu od tela. Chrbát vystrine, je tanec tiež hladný, už som z teba šmolko celkom zletená. A šmolko by chcel, keby vedel, drevený je však jak druk. Šmolko by chcel, no nevedel, že to veru nie je ľahké tancovať. I can finally see it. Now I have to believe. All those precious stories, all the world is made of faith and trust and pixie dust. I'll try, 'cause I finally believe. I'll try, 'cause I can see what you see. To the right shines in the night for you, to tell you that the dreams you Lost boys. Things that lost girls. These are the things we love. Padla od nich jedna.
touch, I feel my body turn to dust. You got me higher than a woman on the moon. Woman on the moon. I know you wanna taste my glitter on your face. I'm a shot that you can chase. Yeah, baby, beat my lips. Don't wait for the eclipse. I'm a shot that you can't miss. Pick up the momentum. Pick up the momentum. Every time we touch, I feel my body turn to dust. You got me higher than a woman on the moon. Woman on the moon. Woman on the moon. You got me higher than a woman on the moon. I know you wanna taste my glitter on your face. I'm a shot that you can chase. Like you talk like you do. You feel true.
No čo, poznali ste nejaké tie rozprávky? Áno. No dobre, kto mi vie povedať, aká sa volá prvá rozprávka? Skúste. No, môžeš. Šmolkovia, no, dobre. Čo tam bolo ešte, no? Vykrikujte kľudne, nemusíte sa hlásiť k škole. Áno. No čo tam bolo ešte také, hm? Smolkovia, super! Pozor na Mari! No dobre, dovolte mi, aby som otvorila teda druhú kategóriu. Staršie deti z materskej školy, naši predškoláci. Ako prvého pozvem k sebe Adamka Jakala. Máme tu Adamka? Jana Belašicová, pekný deň pre mamišku. Malý Janko, mamke vraví, mám pre teba dobré správy. Dnes máš sviatok, mamička, daň ti boštek na líčka, k tomu srdce červené, s veľkou láskou zdobené. Mám ťa rada, preto vravím, mne za teba všetko spravím. Do kuchyne beží zlatko, usmieva sa šťastne sladko. Vezme hrnček k vode mierí, mamka kričí spoza dverí. Ach, môj malý Janičko, počkaj trošku, malíčko, umiem ten hrnček hneď, nemusíš to spraviť hneď. Ja to zvládnem, mamka milá, práve dnes je vhodná chvíľa. Mám ťa rada, preto vravím, dnes za teba všetko spravím. Rozbil hrnček troška iba, snad to nie je veľká chyba. Vylial vodu na zem zrazu, smutne hladí na tú skasu. Ja to utriem, Janko vraví, za mamku dnes všetko spravím. Už svetríkom dlažku šúcha, po podlahe metlou búcha. Mamka kričí, Janičko, počkaj trošku, malíčko. Ja to utriem potom, veď nemusíš to spraviť hneď. Mám ťa rád a pre... Ja to zvládnem, mamka milá, práve dnes je vhodná chvíľa. Mám ťa rada, preto vraví, dnes za teba všetko spravím. Maria Lazusová Maltáková jal. Prišla včielka v prvom letku k sedmokláske na posiedku. Už si hore kvietok bielý, dávno sme sa nevideli. Sedmokláska lad po lade,
rozkladá si lístky mladé. Ba i goliel pospína, nech ju slnko vyobíma. Sladká moja včielka šepce, už sa mi viac driemať nechce. Od rána mi hola hučí, že už vrba lístky pučí. Počula to chrobáč malá, z postiel vlk hneď povstávala. Hole kvietky krásne, hole, už je vesna v našom dvore. Začas krátky, v lúky strane, kvietim boli zasypané. Zajac byl káce z úvlače. Jau, jau, je tu deti zlaté. Miroslav Degrovič do školy. Pastelka Etelka maluje kvetinku, obdarí obrázkom tretiačku Martinku. Písanka Kamila pyšne sa prezera, obal si navliekla po samé kolena. Peračník Izidor ukladá ceruzky, Katka si nemusí požičiať od Zuzky. Taštička Helena zatvára očka, z prváčky Darinky je riadna kočka. Lenka Šimková mačiatko. Máme malé mača, čo po tráve kráča. Stále pišti mravčí, vraj spačce na gaučí. Ocinko sa hnevá, chcel by radšej leva. Nie to mača malé, to je príliš hráve. Vytevalo mliečko pýta, denne pri dverách ho víta. Raz som prišla domov, doma segem stromov. Táto už od soboty nosu stromy z roboty, aby malé mača mohlo po nich liesť. Prinesol aj kĺbka vlny, aby mohlo pliesť. Obľúbil si ocko, naše mača malé, na gauči uspia iba spolu stále. Štibor Štítnický, koncert pre Dunča. Kde sa stalo, tam sa stalo, cestu snehom zasypalo a zavialo Dunčov dom, ako teraz vyjde von. Zasnehul jak metličku, pozametal cestičku od plota až ku garáži, odtedy ho Dunčo stráži. Najvernejší medzi psíkmi, stráži ho pred nezbedníkmi, breše, vrčí celý deň, ako by bol jeho len. A keď zmlkne unavený, odrazu sa všetko zmení. Snehuliačik nelení, Radunčovi celú mocku pesničky na hrebení. Mašenková, vstávaj Anička. Slnečko sa prebudilo, do postielky zasvietilo. Šteglilo ma nalička, šeplo, vstávaj Anička. Ustal síček, vstala mačka, vstala hus i malá kačka. Len ty ešte stala spíš, počkám tu, kým vyskočí. Nie to bude, slnko milé, že mi pekné chvíle, poboskej ma na čelo, aby sa mi stecelo.
산재도 강렬히 몸에 쏙 가려진 볼륨은 두 배로 거침없이 찍힌 굳이 보진 않지 넌지 Black 하면 Pink 우린 예무장한 Savage 원하던 대로 고백지 너무래도 칼로 무배기 두 손엔 가득한 Fat Chicks 궁금하면 해봐 Fact Check 그런 남들처럼 착한 척이 못하니까 착각하지 마 쉽게 웃어주는 건 날 위한 거야 아직은 잘 모르겠지 그저 원하면 test me 넌 불모듯이 뻔해 만만한 걸 원했다면 No way to do what Hit you with that Teraz už prechádzame do kategórie školáci. Ako prvú by som sem poprosila prísť Hanu Muránovú. Jan Turan o vtáčikovi chocholáčikovi. Starenka má vnúkov ako maku, všetci žijú v meste v paneláku. Pri dončeku záhradku má takú, že v nej rastí len záhonček maku. Priletel raz ku starenke vták. Starka, daj mi maku pod zobák, daj mi aspoň trošku, iba ako mak. Alebo chod starčekovi po tabak, ja ti pôjdem za strašiaka do maku.
Poznám tvoju stráž, ostrý zobák máš, malčíka je málo. Daj mi aspoň trošku, mám bolavú nôžku, aj krídlo mám bolavé, pozri, čo mi rastie na hlave. Vtáčik ani tak, nedostaneš mak, lebo ani troška nebolí ťa nôžka. Krídlo nemáš bolavé a to, čo máš na hlave, nie je hrbolček, ale chocholček, vtáčik, chocholáčik. Nôžka ani krídlo nebolí ma, ale čo skoro už príde zima. Môžem za to, že môj zobáčik má pred zimou chuť len na máčik. Pekný si ty vták, nedám ti ja máčik ani máčný mak. Z maku budú makovníky, pre vnúčence z paneláku, mám ich ako maku. A keď prišli vnúci na náštevu, hneď spoznali vtáčka podľa spevu. Smutný hlások mal, keď im zaspieval. Vnúkom sa tak ulútilo chocholáčika, že mu každý hneď dal zobnú do koláčika. Pod oknami babkinými potom spieval po tri zimy. Milan Lasica je živabý. V jednom lese na Polabi bývajú tri ježibaby, ktoré sa tam presiedli odvahu. Kto chce vôjsť do toho lesa, ježibabám nevyhne sa, to musí mať mimoriadnú odvahu. Musí dávať pozor, aby ho tie ježibaby ako dezert po večeri nezjedli. Ježibaby sú vždy hladné, pochrúmali by ho riadne, aj keby bol absolútne nejedli. Chystajú si nové háby, tie tri hladné ježibaby, ako keby išli na módnu prehliadku. Prikryli si hlavy čímsi, obliekli si staré džínsy a šetria na ojazdenú fiatku. Jedna ľudí do tmy vábi, ostatné dve ježbaby zmietajú sa v neustalom napätí, hvízdajú si vrtké rytmy a číhajú kdesi v prítmy, kto im na tú habaďu chmru naletí. Či sa nájde niekto slabý, kosí tie ježibaby, pod večeri ugrilujú na ražni. Našiel sa len jeden občan, istý Jano Bobáč Skopčan, ale ten bol nečakane odvážny, nemal ruky, ale laby, a tak všetky ježibaby museli sa cítiť veľmi skrúšene a radšej hneď zmizli z lesa. Takže deti, nebojte sa, v Polabi sú ježibaby zrušené. Hovorí Peťko rodičom, zbožňujem rozhovory o ničom. Táto téma chyby nemá, pretože je jediná, ktorej sa trošku význam, ostatné nemá význam. Smeje sa celá dedina, preť tebe je všetko na nič. Bude z teba veľký holič, ktorý sa šuchne po tom svete, šetulinko preberete. Radostne Peťko zavolá, budem vás strihať do hola za každý jeden šik mik kofola. Thank you.
Krista Bendová bola raz jedna trieda. Bola raz jedna trieda, tej triede bola krieda. Tá krieda bola biela a bolo jej dosť veľa. A prišiel Miško Muška, šuch kriedu do vrecuška. A prišiel Ďurko Hruška, šuch kriedu do vrecuška. A prišiel Šanko Šuška, šuch kriedu do vrecuška. Vo vreckách bola krieda, nemala kriedu trieda. A Muška, Hruška, Šuška, čo skrýli kriedu do vrecuška, našli si plotik dáky, čmarali háky, báky. A žiaci triede veľkú nulu písali prstom na tabulu. Thank you.
Jozef Tatár, Verona. Ťažko sa žilo chudobnému človeku za dávnych čias. Radosť a spokojnosť len málo kedy nakúkli do drevených chalúpok. O to viac slz a utopenia pamätajú steny skromných izbičiek, kde sa chudoba so svojimi žialmi pred svetom zatvárala. Ťažko sa veru žilo, ale najťažšie chudobným vdovám. Aj v pole rieke žila jedna. Muž sa jej podiel preč a ani nevedela ako. Zodratý od roboty a zostarnutý jej zanechal len plno dlhov a ošerpaný domec. Obracaj sa potom človeče, no ako, ako? Ženské ruky sú len ženské, neuvládzu toho toľko. A hoci mala vdova aj dceru, Veronu, no veru ani štvoro rúk nestačilo na ťažkú lopotu. Deň čo deň treba zemanom a gazdom odrábať a potom ich čakala ešte ich rolička. A v maštalke dve nenásytné kozičky, ktoré držali pre mlieko. V to leto bolo nesmierne sucho. Tráva žltla už od koreňa. Kozičky chceli žrať a dávali to poriadne najavo. Zbláznim sa z toho mékania, radšej ich dám skantriť, ako by som sa mala pozerať do ich prázdnych válovčekov, povedala raz užialená matka. Mama, neplačte, ľudia chodievajú do hory na trávu, lebo tam pod stromami ju slnko až tak nezničí. A ja tam zajdem, presviečala ju dcéra, stala z lavice a zvesila z klinca plachtu. Choď teda, ale nebuď dlho, nakázala jej mať a vyprevadila ju pred dom. Potom sa ešte dlho smutne dívala za Veronou, až kým ju nepohltila hlboká hora. Matka sa vrátila domov a pri robote si ani neuvedomovala, ako ubieha hodina za hodinou. Konečne si vystrela chrbát a spomenula si na dcéru. Vybehla z domu a potichu si zahundrala. Kde ju len čerti nosia nešťastnicu? Bravila som jej, nech sa ponáhla. Ale ona, ešte že ju poznám, už viem, prečo sa vybrala do hory. Určite preto, aby mohla veverice pozorovať. Na koho si sa len ty podala, Verona, Verona? Zahľadila sa na hore, či ju neuvidí prichádzať. Krajina však zývala prázdnotou, ba ani na chodničku k hore sa nič nehýbalo. A čo je toto? Vari súdny deň, keď nikoho nevidno? Zahľadila sa na dedinku, potom nahoru a zavolala. Verona, Veronka, vráť sa domov. Po chvíli, ale už zlostne. Verona, vráť sa. Matka už len doprázdna mávla oboma rukami a pobrala sa do maštale. Ešte tam stala hodnú chvíľu. Chcela v sebe potlačiť zlosť, no nešlo to. Ruku zovrela v pes a na plný hlas zakričala. Bodaj si sa na skalu premenila, keď domov nejdeš. Bodaj! Chcela to ešte raz opakovať, no nemohla, lebo jej nedalo dýchať. Srdce ju rozbolelo a ani nevedela, ako sa dotackala dnu. Keď sa prebrala, pobrala sa hľadať dcéru. Po chvíľkej chôdzi ju zbadala na blízkom kopci, no nie živú, ale celú z kameňa. Stála tam nehybne a vedľa nej batoh plný trávy. Prekvapená matka si kľakla do trávy a vykrikovala na celý svet. Veď ja som nechcela, ľudia, verte mi, veď ja som tu len tak. Darmo plakala, darmo k nebu ruky spínala. Verona tam nehybne stála, premenená na skalu. Dodnes tam Verona napriek výchrom, dažďom či slnku trpezlivo čaká. Možno čaká na nejakého mládenca, možno na nejakú mať, možno na hocikoho s dobrým srdcom.